Dobrý večer. Dobrý večer. Vítame vás. Vítame vás v relácii, keď hviezdy popíjajú. Som rád, že sa vás tu zúčastnilo toľko, som nečakal. Krásna účasť. Ja neviem, čo by som mal... Radšej dám slovo kolegovi. Mimochodom poznáte, že je to Čech, tak aby ste rozumeli, no. Kůže? No, já jsem z Česka. A jak se u nás v Česku říká, když hvězdy popíjí, samozřejmě. Takže, jsme tu opět v 4. týdnu. Měsíc novembr. Listopad, jo. Skoro jsem zapomněl. A je tady opět host, známý fotbalista, ovšem okrem mě. Kde působil, Laci? Řekneš? Tak ja by som tak toľko povedal k nášmu hosťovi, že je to veľmi fenomenálny futbalista, fakt. Už hral vo viacerých kluboch. Ako môžete naposledy vedieť, Paris Saint-Germain. Tam pôsobil naposledy, ale podpísal zmluvu s oveľa lukratívnejším tímom, ktorý mu vie poskytnúť lepšie podmienky. A prečo by hral za obyčajný Paris Saint-Germain, keď môže hrať za FK Cinemax, že? Kůže. Ovšem. Šel tady za minimální částku 5 litrů vína. 2 toasty. A do toho asi bude. Diváci možno až aj tuší, šalejú, ovšem. Hlavne tí z východu, sú šalení už odjak živa. No, takže teď privítame hosta. Tak môžem ja začínať. Takže, to je legenda medzi legend. Je to legenda, no. Takže, toto asi môže byť Vladislave. Řekneš to ty, nebo iný ako Michel Dean Maia. Vítej, Micheli. Vítej, dobrý. Dobrý, myslíš, že je dobrý tenhle den? Proč asi proč? Zkuste tady. Dobrý. Ne? Z vás asi víc nedostaneme, no. Je to možný, no. Micheli, víme, že působíte v klube FK Cinemax Dolany. A odkedy tam působíte vlastně? Hrajete už za žátku nebo za dorast? Či... Kdy jste začali svou kariéru? Od mužov. Mužů? Jo? Ale tohle je váš poslední klub. První klub, kde jste působili? Chci se zeptat ještě. Možná by diváky zajímalo, si myslím. Manchester a Paríži. Jo, a to... Dobrá. Jo, chceš sa niečo zeptať, ty? Ja chcem pripomenúť fanúšikom a tí, čo to sledujú, že to, že už pôsobil v Manchesteri a v Paríži, že by si zaslúžil potlesk. Ďakujem. Kůže? No, som tady už. Zácnu. Takže napríklad prvú otázku máme na Michela, že od Richard... Vladislave, promiň, tady mám hovor. Zvednu to. No, áno, slyšíme se? Áno, slyšíme se. Áno, kto je na telefonu? Karol?
Dobrá, říkejte, Karle. Ja sa chcem opýtať pána Mariu, Áno? že či bol včera na piky, keď dneska nenastúpil. Aha, to je zajímavá otázka. Se ho zeptáme. Nechám vás na lince, nebo odpovím vás? Môžete vás odpojiť. Jo, dobrá. Takže, pane Dream Mario, slyšeli tú otázku? Takže, mikrofón je váš. Byli ste napití, pane Dreamer? Bol. Tohle sme samozrejme nečekali od takého profesionála, jak ste vy. Teda u mne ste upad. Takže dobre, Dream Mario. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si sa zúčastnil tej talk show. Takže prišiel by si aj na budúce, kdyby sme ťa zvali. Jasné, není problém. Není problém? Takže ďakujeme. Ladislav už to ukončí, lebo máme tady ďalší hosty. Áno? Tak ja sa tiež chcem rozlučiť s Michalom, s našim dnešným hosťom, ktorý teda, ako viete, pôsobil vo viacerých kluboch veľkolepých. Ako ste mohli počuť z úst Ostrstrelca, koľko gólov strelil, tak to je fenomenálne. Takže, Michal, ďakujem, že si prijal naše pozvanie. Ďakujem. A ja ďakujem. Ďakujem veľmi pekne a lúčime sa s tebou a dúfam, že sa ešte niekedy uvidíme. Ahoj. Ahoj, Michal. Vypadni už. Dobrá. Takže tohle je liveka, čiže tady bych chcel privítať hosta, ktorý v minulém díle, z publika samozrejme, v minulém díle volal a slyšel jsem, že on mě taky říká, že jsem javne řekl, že je pitomej. Takže samozrejme se mu nechci ospravedlniť, ale chci ho tady dokantrit. Je to nikdy ako Petr Tichý junior. Petře, teď buď makr. Ahoj, Peter. Môžeš mať aj víno. Ďakujem, dobrý večer všetkým, prajem. Ja ti ruku nepodám, to asi víš. Z osobných dôvodov. To mi je jasné. No tak, Peter, neviem teda odkedy, ale keby som sa mohol opýtať, že prečo ťa všetci fanúšikovia, ktorých teda sme zistili, že volajú Pejo? Prečo? Ma strašne milujú. A akože Pejo je nejaká zdrobnenina, alebo čo? Čo to je? To ja neviem, to sa musíme opýtať do ostatných fanúšikov. Aha, myslíš, že kúže? Ty nevieš, prečo túto nášho hostia volajú Pejo? Vieš? Možno by aj věděl, ale... Co víš říct? Je to, prostě je to vzor, je to promiňte. Se mi zdá to číslo povědomí, ale nechci ho říkat. Ano, slyšíme se? Dobrý večer. Kdo je na lince? Maťo je na linke. Ano, dejte o to. Som mal takú otázku, ja sa chcem spýtať pána Pejka. Jo. Čo hovorí na to, keď bol na svadbe s jednou párnicou a jeden nemenovaný partner? Že mi prostě vyfouk. Jo, dobré. Dostaňte na lince, zeptáme se. Takže tyhle ty otázky asi nemusím říkat. Řeknete to asi sám. Nemýlí se? Ja neviem, čo mám k tomu povedať. Asi bez komentára, no, ja neviem. Bylo to ještě bylo. No, asi milovať ťa chcem, presne, to by bolo asi také, no. Tohle není odpověď na otázku. Kdo vám vyfouk? Ještě řeknete? Prosím vás. Môže prísť aj sem, ako je to kamarát.
Když myslíte, že tohle dělá kamarád kamarádovi? Já si nemyslím. No, ja nevím, no. Nevím, čo má na to žiť, no. No, však ty máš hlavne hovoriť, ja mám žíkať, ale dobrá. Takže Vladislav, zeptej si už asi ty chce zeptat, lebo už zaspáva, se mi zdá. No ja mám iba jednu otázku na pána Petra, teda, že ako sa dostal k futbalu akože všeobecne, že k Dolanskému, že ako fanúšik Skalný, že ako ste sa akože objavili, že v tomto športe? Dá deci vína a jede domů, no. Dobre, pani Tichy, nebudeme vás tady už disovať a natahovat. Máme tady další hosty, takže tešilo nás veľmi pekné. Tohle byl Petro Tichy junior. Ďakujem. A kde už? Máme ďalšieho hostia z publika, teda neviem, teda čo očakávate. Vyzeráte, ako keby ste boli v napätí, že kto to bude. Ale mám iba jednu odpoveď. Je to Rudolf Vrbinkovič. Vítame ho u nás. Samozrejme, mladší. Kde sa pára? Už jede? Do kouži ešte? To nemám to zlitovanie pro takéto lidi, ale... Vidíš, už je tady! Áno, vítame ho, všetci potleskom. Dobrý večer, Rudolf, vítame vás v našej relácii, keď hviezdy popíjajú. Dobrý večer. Ako sa cítite? Výborné. Dobre. Také základné prvé. A ešte keby som sa mohol tak iba spýtať, že ako ste pricestovali? Z autom. OK, kúže si naradi. Brá. Dík, že si mi predal mikrofon. Rodoslav, chci si zeptat, že proč tak vystráte pri tých domácich zápasoch, když rozhodčí nepochybí? Nebo z vášho pohľadu pochybil rozhodčí vždycky? Promiňte. Máme tady zase hovor. Áno, slyšíme se? Áno, dovolá. Dúfam, že ne ten istý, co volal pred chvíli. Je to ten istý Karol, áno. Kurva, to je náhoda. Áno? Otázku dejte. Prečo tak vulgárne vyjadrujete? Aha, to je na pána Rudoslava otázka? Nie, na teba. Nie. Ja som sa opýtal pána Rudolfa. Jo? Otázka na pána Rudolfa je, že či ten dneska bral osobne, že keď sa tak vulgárne vyjadroval na tých účastov. Jo, zeptáme se, zostaňte na lince. Pane Rudoslav, jste slyšeli otázku od diváka a můžete se, tady je váš prostor. Ešte mi raz mi ju zapakuj. Ta otázka byla, že prostě se vulgárně vyjadroval k rozhodčím. Teda dnejším utkaním, samozřejmě. No, však to je vlastně ta otázka. Prostě na nich kričal a takovýhle ty věci. Keď to neobjektívny, tak ja kričím. To nevím. Zase tady mám hovor. Ano? Jo, nemusíte tam křičet. My vás slyšíme. No? Ja by som sa chcel opýtať, máte tam toho hostia z Ruda Vrbinkoviča? Ano. A ja by som sa chcel spýtať, že či má takú štatistiku, či si vezmete, koľko dostal červených kariet za kariéru. To je zapeklitá otázka. Dobré, odozdám. Takže pán Rudolf, otázka znela, že či si vediete štatistiku, koľko červených kariet ste získali za kariéru? 6. 6? Ako za celú aj žiaci, doraz a Ačko? Presne. A keby som sa mohol spýtať, že
za aké väčšinou, že boli to fauly, alebo väčšinou, že rečnícke nejaké, že druhá žltá, alebo ako by ste to mohli definovať, že väčšinou za čo? Jedna bola za inzultáciu. A ostatné boli vážení za reči. To mne tešilo. A ešte chceš ísť? Poprosil by som pánov redaktorov, aby boli viacej pripravení na otázky a menej pili. To ovšem môžeš spomenúť, ale či sa to splní, to... Napíš Vilovi rozbrojovi. Tak niekto volá. Áno, máme tu telefonát od fanúšika. Dúfam, že ešte zaudúfa. Haló? No kto je tam? Haló, tu je Milan zase. Milan zase? Áno, ja by som... Milane, vy už jedzte na to a idete spát. Ja by som poprosím, či by ste nemohli na záver koncert Oldomášu voláku vybaviť. Či by ste to Možno... No, dobre, ďakujeme. Dopo. No tak pán Milan sa pýtal, že či sa nedá vybaviť koncert od Domášu, ale to sme si akože šetrili akože na záver prekvapenie, ale tak už pán Milan to vyťahol. Ale my tu máme ešte hostia jedného, aby ste si nemysleli, že už to končí. Takže áno, touto otázkou som vás chcel vlastne zmiasť. Zmiasť som vás chcel, aby ste si mysleli, že to bude Jakub Vandák, ale ešte to nebude on. Bude to Marian Ješko. Vítame. Most legendary! Dejete mu! Napíšte mi. Vítejte, Mariane. Ste veselí do pytle, to sa mi nezdá, tohle sa mi nezdá. Ladislave, ty si jak bol, toto je profesionálny prístup, že sa ty tady smieš, že... Daj si aj ty, ne? Ja mám tam na stolku. Ne, nemusíte. Núkať. Takže, vítejte. Vítejte, pane Mariani. Mariano. Takže Ladislav si niečo žiť ešte, okrem toho vína. Ešte niečo má na srdci. Čiže ja som teraz chcel pozdraviť nášho posledného hostia, teda už v tejto relácii, Mariana. Čau, Marian. Teším ma, že si prijal naše pozvanie. A dúfam, že teda aj kúže a režia ti vybaví aj pohárik nejaký, lebo vieme, že najradi tu hostia sedia o suchu. Už sa ti to nesie, Marian? Takže a týmto pádom si štrneme a pokračujeme poslednú etapu našej relácie. Takže na zdravie. Slave, to si zležek predposlední, ešte jeden host je tady Solci. Áno, slyšíme sa. Kto volá? Pán Alois? No, říkejte. Ja by som sa chcel spýtať pána Ješka, že či k nám dneska do kultúráku zavítá aj príšera. Ďakujeme za otázku. Takže, pane Ješko, slyšeli ste tohleto otázku? Takže zavítá sem tá příšera? Diváci, slyšeli ste to? Ale otázka bola, či sem zavítá dnes příšera. Takže, pane Ješko? Podľa toho, koľko toho požijeme. To všem nie je tohleto zapeklitú situácii. Ale ja sa chcem ešte zeptať, že či tam zestala aj tá kapusnica pro mne, alebo ste tu celou zežrali vy volové.
Je tam ešte? Tak mi naložte kurvy. Fúzo. Takže, pane Ješko, ďakujeme veľmi pekne za relácii. Dovidenia. Poprosím veľký potlesk! A naložte mi to, vy kurvy. Dobre, takže to bol Marián Ješko, ako všetci poznáte. Takže nám už nič iné nezostáva, iba uvítať posledného hostia, ktorý bude tiež z publika, aby ste si nemysleli, že máme to vybraté. Proste iba rozmýšľate, že kto to asi bude. Kto? Váhate, všetci váhate, bojíte sa prísť na pódium. Bojíte sa prísť na pódium, ale kto? Typte si. Počkaj. Takže dáme posledného hostia z publika, náhodného hostia, posledného, ktorý ukončí túto reláciu, ale teda, ne že ukončí. Samozrejme ukončí rozhovory, ale potom pôjde ešte kapela Oldomáš, ktorú si všetci vychutnáme samozrejme. Ale posledného hostia predstavíme, buďte v napätí, lebo predám vám slovo do ružovej kúži. Ty si tak nalitý, Ladislave, že už neviem, jak sa menujú. Posledný host je nikto iný ako Jozef Vandák mladší. A spríď! Dobre, ďakujem, že si prijal naše pozvanie teda v tejto relácii a prvú otázku predávam kúži. Takže, pane Jozefe, jak je znám, působíte v klubu, ovšem jako tady zmiňované osoby. A chcel by se zeptat, kolik zápasů máte ohraného túto polku sezóny? Kdyby ste chceli, jako... Skúste vedieť. Ja viem. 5? Ale určite vás tlačí práce, nebo něco takového? Ne. Taký jeden Čech sa tam prikmotril do stredu, blonďavý. A toho viac stáva než mňa. To je určite kokot. Vladislave. Akože ja môžem povedať, že ten Čech, čo sa tam jebe do stredu, prepáčte, dúfam, že už po 10:00 to vyslal, že sa nepodobá na ružovú kúžu, lebo to by bol fakt konec futbalu. Takže iba... Ja som chcel ten skurvej telefón, vole. Má zvieškané, takže... Ne, jebo na to. Aha. No, opäť je tam tú istú otázku, kto je na lince. Áno, kto je na lince. Karle, dúfam, že to nejsi ty, lebo to je piknik. Ja Štefo? No, říkej. Jo? To se teraz práv, ty si zabrzdený, nebo něco takového? Máš nejakou vadu? Pán Štefan asi nesleduje reláciu naživo. Sleduj program. Odpoveď jasná. Pán Štefan je v piči. No. Takže... Asi to ukončíme, Ladislave. Končí to ty. Ja už, tak sa ma ale niečo pýtal, ne? No... Dobre, takže odpoveď na kúže otázku. Jakú? Ne, Dobre, takže iba ja mám poslednú otázku teda. Už, že posledný host, posledná otázka. Čo si myslíte, ako skončí FK Cinemax klub v tabulke na konci sezóny? Asi prvý, ne? Na to sa to hrá. Na to sa to hrá, aby sme skončili prvý.
Takže vidíte, že ambície sú, všetci chcú, aby FK Senex bol prvý. Dobre, neviem, Kúže, akože rozlučíme sa s hosťom. Rozlučíme sa. Ďakujeme ti, pane Vandáku, že si k nám přijel. Jo, polepším sa určite. Ešte poslední slova, fanúšku. Čo? Ja neviem. Poďte na fotbal a dojdete fandiť každú nedelu. Takže tak! Takže tak, no. Kurva, ten kábel je tak premočený, že nevíš, celý kapel môže aj začít do pytle. Takže končíme našu show, čo sa týka tohleto, Vladislave. Byli tady zajímaví hosti, ktorí sme velice rádi vlastili. Prepáčte, naša kolízia. Stolička napuje. Ale človek, ktorý dá otázku, bude ten, ktorý sedí úplne naľavo posledný v modrej mikine. Antalík. Marek Antalík prichádza na pódium, vážení přátelé. Boss Legendary. Pane Antalíku, vítamite. Ty jsi do piči, Slavo. Takže pane Antalíku, řeknete tu otázku, nebo se mám tady ještě trápit já? Môže mi povedať? Kto bol dnes najmladším hráčom za mužstvo? Tohle je otázka, ktorá potrápi určite aj tých, čo hrali za mužstvo. Ešte jedno to řeknete. Kto bol najmladším hráčom a mužstva? To som byl asi ja, ne? Dobrá, to... Najmladší. Ja ty volov neposlouchám, ako to je. Pod mi úroveň. A teď už ide. Takže, Kúže, myslíš si, že táto čepica je fakt dobrá cena pre fanúšikov? Ja to určite myslím. No okej, takže vyhovajte túto čapicu do úhľadne správnu odpoveď, ale prvý komentár samozrejme, žiadne jeho pesimisky a neviem. Na troštulom sa blízka, keď chlapci z dola hrať začnú. Tam hore hromy bijú, oni pijú vodku priezračnú, kým nezačnú. Sem začnú. A svatý Jare, ja ťa prosím, ja ten gól tam vidieť musím. Aj keď ne, tak idem zas. My sme FK Cinemax. A nech to čuje každý super. Chlapu Žižko je náš foter. Teraz je ten správny čas. My sme FK Cinemax. Každý chce
nechce ligu vyhrať, ale iba nám hviezdy prajú. A kým nezačne svitať, všetci túto